Ahojte ľudia, dneska vám chce náš ľudský otrok ukázať, ako na dlho zabaviť papagáje. Je to veľmi jednoduché. V part 2 sa dozviete, ako dlho nám vydržala tá hračka. Budeme vraj potrebovať iba rolku z toaletného papiera, maškrty a môžeme doplniť aj papierom. Potrebujeme vraj zohnúť jednu stranu tak, aby tam vznikla čo najmenšia diera, napríklad takto. Musíme poriadne spevniť rohy a takto to má vyzerať. Teraz nasypeme do tohto otvoru pamlsky, aby sme to mali vraj ťažšie. Panička nám tam dala aj papier. Ďalšiu stranu opäť zahneme tak, aby tam nebola žiadna diera a takto to má vyzerať. Daj like, koment a nezabudni na odber.